for this wicked world. Your data's uncorrupted, but does something skip inside you? That's what takes up time in your life. Add the sum of the slides, and sooner or later love comes inside you, gets behind you, takes you under its wing. Is it some kind of function of reconstruction where you've always been? Sense memory that's so passe. Is that what passes for vision these days? Ináč mi sa aj lepšie varí na plamení, neviem, tak to viem tiež. Je to jediná značka, ktorú mám rada z olivových olejov, lebo Kuchynky sú veľmi dobre riešené. Wow! to odložíme, otvoríme si čečia naturale, čo znamená, že pre všetkých zbierkov je to dáme si zverky. Sice náhľadnúť na vrchoši. To má krásnu orieškovú chuť. Ľudská hovorí, že to nie opraží, on chutí ako oriešky. Ešte aj vidíme, že sa to vytvára taká šupka. Tak môžeme pridať olivový olej. S olivovým olejom nikdy nešetrím, pretože môžeme si to postaviť. To, čo sme kráľovské. Keď začal celkom dosť a ja som to pomočím, aby som to začne pridávať pomaly ďalšie. Takéto lyžičku. Horčíka. A tam je vlastne ona tam môže zmeniť. S týmto nemusíš vymýšľať. No, ale nastavený cestná, pretože mu niečo tam zázvor. A obsmav. A zázvor. Rôzno farbu. Trošku citrónu, ktorú som si predtým doma umila. Čierne korenie, ktoré ja nepoužívam nikdy kupované mleté, ale ho namelím, teda v podstate namelím áno, priamo do jedla. Vidíme, sa to krásne sfarbuje do zelena, bo ja som tam zamiešala aj trošku bieleho korenia, takže ono má také rôzne farby. Miešame, aby sa nám to neprilepilo. Miešať trošku toho olivového oleja. Počku. Sa na to ten cicer tak trošku potlačíme, aby sa dostalo tak chude trošku viacej do dna. Som vyskúšala strašne veľa značiek kurkumy a pokiaľ som nemala originál z Indie. Chodu indické korenie. No, indického korenia ako ja nikdy nešetrím, takže to vidím. To tam treba dať. Ono je pravda, že toto jedlo nie je najlacnejšie, takže keď chce človek spraviť jedlo za euro, tak z tohto by mohol mať akurát tú petržlenovú hňačku a možno cesnak. Ale pozri sa, ak sa to krásne sfarbuje. Indické korenie je zmiešanie viacerých korení, ktoré väčšinou to jedlo dostanú do farebne iné dimenzie, ako ho malo pôvodne. A toto sa nám začalo zafarbovať trošku tak do škoricova. To teraz vyzerá ako krupicová kaša s cícerom. Ale škorica tam určite. Ktorá je nádherne žltá. Dosť často používame zelenú kurkumu. Čo úplne stačí. A sa to len znižujem teplotu trošku. Premieša. Dostáva to nádhernú zeleno-žltú farbu. Je energizujúco žltá. Znám, že to je maročského večera. Dneska skončíme v Marokovici. Ešte trošku kmín. Vypínam sporák. To ti budem ešte dosť dlho držať. Vlastne sme to servírali veľmi opatrne. Jedno ľutujem, že to nie je tak krásne farebné žltučké na tej kamere, ako je to v skutočnosti.
Vieš čo? Ako fakt to na tej kamere vyzerá ako šošovicový prívárok. Nech si každý príde dať navariť. Presne, to človek musí ochutnať. To je práve tá motivácia, ktorá dokonala. Dáme si tam ešte krutoniky. Ako ste si možno všimli, že používam keramický nož. Takže ešte si tu dáme z tej céry. Úžasná vonia. Vyzerá krásne. Takže, čo sme si dnes uvarili? Je to cicer v kokosovom mlieku na karianickom korení, so zborom, s tahný pastou, s krutoniky. Toto je Lucia, kameramanka, ktorá ma pozvala do svojho bytu. Teraz ide okoštovať to, čo sme navarili. S krutonikom. Hurá, sa tešíme. Je to taká úplne nová chuť, ale veľmi taká plná, taká pestrofarebná, ako je to je moje. No vlastne pri každom súste môžeš nájsť niečo nové v tom. Takže sa oplatilo? Či sa oplatilo? Ani my ťa už nepustíme odtiaľ. To akože dúfam, že neskončíme pri tomto tu, hej? Ešte máme šalát? To je akože z jedlom nás tie chuť. Tak som rada, Lucka, že sa ti to páčilo. Že vlastne my ťa už tu zamkneme. A skončím v Petržalke. Zavrime ťa v skrini. A budeme sa vydierať. Ak živí. I did.